Ahojte, dneska si ukážeme, ako začať háčkovanú čiapočku a teda ukážeme si, ako sa robia tieto kruhy, aby ste vlastne vedeli, čo máte robiť, keď chcete uháčkovať čiapočku pre vaše dieťa. Takže začneme. Začneme magickým kruhom a preto si urobíme magický kruh, aby nám vlastne nevznikla žiadna diera hore, lebo keď robíme normálnym uzlom a potom reťazkové očka, tak nám vznikne diera. Takže magický kruh. Klasický začiatok ako pri prvom uzle, len nezatiahneme. Trošku si pomôžeme teraz takto, aby sa nám to nehýbalo. Teraz do tohto, do tejto veľkej diery budeme robiť 18 dlhých stĺpikov. Trošku si uvoľníme toto očko, lebo to bude vlastne také prvé, aby sme vedeli, že čo, kde máme píchať. Takže urobíme 18 dlhých stĺpikov. Dlhý stĺpik bol tak, že naberieme vlnu, potom ideme dovnútra, zoberieme vlnu von, prejdeme cez dve, znovu naberieme vlnu a znovu prejdeme cez dve. Čiže prvý dlhý stĺpik máme hotový. Čiže toto je takéto začiatočné. No teraz pokračujeme a urobíme ďalší dlhý stĺpik. Čiže dokopy by sme ich mali mať 18. Čiže takto pekne pokračujme do tejto veľkej diery. Tak. Čiže raz, dva, tri, štyri, päť a takto celú dobu ďalej, aby ste ich mali 18 a tu sa stretneme a povieme si, čo ďalej. Keď ste urobili 18 dlhých stĺpikov do magického krúžku, tak by to malo vyzerať nejak takto. Magický krúh ešte nie je zatiahnutý. Vlastne toto bol ten náš prvý dlhý stĺpik. A toto je náš posledný 18. Takže poďme tento krúžok spojiť. A to keď sme robili dlhý stĺpik, ten úplne na začiatku, tak keď sme ho dokončili, tak nám vytvoril takúto reťazku. Takže presne vlastne pod ňu budeme píchať háčik tak najlepšie, aby tie dve boli nad háčikom. Zoberieme vlnu a urobíme pevné očko. Čiže ideme von a hneď ideme cez slučku. Hotovo. No teraz tu máme veľkú dieru, ale to sme ešte nezatiahli magický kruh. Takže ho teraz zatiahneme. Čiže potiahneme túto vonku, čo nám zostala. Poriadne ju zatiahneme, aby sme nemali túto skoro žiadnu dieru. Tak. Keď sa vám bude uvoľňovať, to znamená, že ste dobre nezatiahli, ale keď už naozaj nevládzete to zaťahovať, tak iba si to trošku takto šelite, prepletiete tento kúsok, zauzlujete, odstrihnete a je to. Že extra to nikto nespozná. Takže toto je ten úplne prvý krúžok, ale keďže máme väčšiu hlavu, ako je tento krúžok, tak začneme pridávať. A pridáva sa vlastne následovne. Na začiatku sa vždy musíme dostať trošku vyššie o jeden riadok a to urobíme reťazkovými očkami. Ja robím dve, ale môžete robiť aj tri, podľa toho, ako háčkujete. Bo ja keď robím tri, tak potom tam mám veľkú dieru. A to sa mi nepáči, takže robím s dvoma. No a teraz musíme pridávať, to znamená, že do jedného toho miesta, do toho istého miesta budú dva dlhé stĺpiky. Tieto dve reťazkové očka sa rátajú ako jeden dlhý stĺpik. Takže hneď, kde sú reťazkové očka, to znamená tu, urobíme ďalší dlhý stĺpik. A to je vlastne to pridanie. Že v jednom mieste
Nie len jeden, ale hneď dva. Tak sa nám to zväčší. Ale nebudeme pridávať po celom obvode do každého miesta dva, ale budeme to striedať. Čiže teraz máme dva a sem urobíme do najbližšieho voľného miesta jeden dlhý stĺpik. Takto budeme vlastne striedať 2, 1, 2, 1, 2, 1 po celom obvode. Takže do najbližšieho voľného urobíme teraz 2 dlhé stĺpiky, čiže zase do toho istého miesta robíme dlhý stĺpik. Tak, teraz do najbližšieho voľného 1. A tak toto zatiaľ vyzerá. Toto sú dve, tu je tá reťazka plus jeden dlhý stĺpik. Tu je jeden dlhý stĺpik, v jednom mieste tu sú dva a tuto v jednom mieste jeden. A takto pekne pokračujeme, až sa stretneme tu a ukážeme si, čo ďalej. Takže teraz sme na konci druhého riadku, kde sme pridávali 2, 1, 2, 1, 2, 1 a tak ďalej. A keď toto robíme do kruhu, tak by sme to mali vlastne aj ukončiť tak, aby sa nám to striedalo s tým začiatkom. Čiže napríklad tu mám teraz 2 v jednom a tu mám teraz 2. Čiže viem, že keď mám 2, 2, tak som niekde urobila chybu. Ale ja viem, že tu mám ešte voľné miesto a tam sa mi ten jeden dlhý stĺpik pekne zmestí. Takže ho tam aj urobím. A teraz to mám pekne na striedačku. Čiže 2, 1, 2, 1 po celom obvode. No a teraz si ideme spojiť tento kruh, aby sme tu nemali takúto dieru. A spájame vždy do druhého reťazkového očka, tej prvej reťazky, čo sme si robili, ktorá nám nahradzala dlhý stĺpik. Ak sme robili tri reťazkové očka, tak potom do tretieho. Čiže tu máme jedno, tu je druhé, takže pichneme doňho tak, aby sme najlepšie mali vždy dve vlnky nad háčikom. Takto. To je také najlepšie, lebo to vám potom neurobí nejaké väčšie diery. Keď sa vám to nedarí, tak nezúfajte. Skúste to znovu, alebo teda to urobíte tak, že iba do jednej. Dobre, teraz pevné očko. Tak. A zase sa posunieme o riadok vyššie, čiže ja robím dve reťazkové očka, vy si urobte dve alebo tri. A teraz zase by sme mali pridávať. To znamená, že zase do toho istého miesta, kde je reťazka, urobíme dlhý stĺpik. Tak. A teraz urobíme do najbližšieho voľného miesta dlhý stĺpik, ale iba jeden. Čiže to je vlastne sem. Toto. Tak. No teraz nerobíme stále 2, 1, 2, 1, ale robíme 2, 1, 1. Čiže 2 v jednom, jeden zvlášť a do druhého zase zvlášť. Do ďalšieho urobíme 2 v jednom. A do ďalších dvoch voľných miest potom urobíme dva zvlášť. Jeden, dva. A tak budeme pokračovať. A zase spojíme. Potom urobíme dva, urobíme tri zvlášť. Dva, tri zvlášť. Spojíme. Dva, raz, dva, tri, štyri zvlášť. A tak ďalej. Až dokým budeme mať tú plácku takú, ako ju mať chceme. A potom vlastne sa už bude pridávať, teda nebude sa pridávať, ale bude sa robiť dlhý stĺpik do každej medzierky. Takže to vám teraz ukážem. Že dokončíte si to a do tej plácky, ktorú potrebujete, a ukážeme si vlastne, čo ďalej.
Tak ja robím takú malú čapičku a ja už mám tú základnú placku hotovú. Teraz vám vlastne ukážem, ako pokračovať ďalej. Takže zase sa potrebujeme dostať vyššie, urobíme dve reťazkové očka alebo tri. No a teraz kam píchať? Takže vidíme, že toto už je hotové, ale vidíme, že tento nemá nič nad sebou. Takže tak, aby sme mali vlastne dve nad sebou, píchneme. A urobíme, dokončíme druhý stĺpik. Do ďalšieho voľného miesta. Vychneme, dokončíme druhý stĺpik. Teraz už budeme robiť všade po jednom dlhé stĺpiky, aby sme už nezväčšovali, ale pekne pokračovali ďalej. Dobre. Takže toto bol začiatok háčkovanej čiapočky. Krásne háčkovanie prajem.